sekundy, ak si povedali, že tak dnes možno vyhrá o sekundu a predsa len to nebolo tak. Čiže vidíme, na čo jej to dnes bude stačiť. Tá jazda je oveľa dynamickejšia, ako bola tá v tom prvom kole. V tom prvom kole naozaj boli momenty, kedy by som povedala, že som ju nespoznávala. Teraz to zafungovalo oveľa lepšie, aj čo sa týka časovania oblúkov. Sekunda 23 stotín, to je náskok a máme aj nové najlepšie druhé kolo, takže Michaela určite ide dnes na pódium, si myslím, že toto bude stačiť na prvú trojku, aj keď ešte garantované to nie je, ale to sa bude ťažko prekonávať, hlavne od Brignonova to bude mať veľmi ťažké. Ale myslím si, že ten pokrik bol hlavne kvôli tomu, že asi dnes, ak sa už nič závažné nestane, by mala mať poistený ten malý globus. Pretože zdolala Vorliovu, bude pred ňou mať náskok nedostinutelný viac ako 100 bodov. Presne tak a tento globus je niečo, po čom naozaj túžila a bojovala niekoľko rokov a nikdy sa jej to nepodarilo a vždy jej to buď tesne, alebo naozaj, že ušlo, takže je to niečo, čo veľmi chcela a sa jej to asi konečne podarí, pretože si myslím, že už dnes asi na pódiu skončí a tým pádom ten odstup získa taký, že dá náskok, že to už bude rozhodnuté pred finále. A vidíme, že Brignonova už po prvom medzičase stratila všetko, čo mala k dobru na Šifrinovú. Bolo jasné, že musí zajazdiť svoje maximum, aby Michaelu po tom, čo predviedla, zdolala. A to je vždy ťažké zajazdiť maximum. Brignonova je samozrejme jednou z tých vôbec najlepších pretekárok tejto disciplíny aj z dlhodobého hľadiska. Ale na Šifrinovu to určite stačiť nebude. Frederika má takú zvláštnu sezónu. Na začiatku sezóny by sme povedali, že jazdila naozaj tak suverénne, že bude bojovať takisto tie najlepšie priečky, ale potom prišiel taký zlom, kde začala jazdiť aj veľa kozavé disciplíny a tá forma v tom obrovskom slalome nebola až taká, aká bola na začiatku sezóny. Áno, držala dosť dlho červené číslo líderky disciplíny. Presne tak, ale nie je to ľahké to sklbiť, naozaj byť dobrý aj v kozavých, aj v technických. Môžeme vidieť na Michaele, ktorá začala už tie kozavé, každý rok je ich pribúda viac a viac a jednoducho není to také, že by jazdila ich celú sezónu. Nemala v pláne ísť do Soči, kde síce boli všetky preteky zrušené a tým pádom to jej víťazstvo v Super G je ešte stále aktuálne a na finále pôjde aj ten super obrovský slalom, aby sa pokúsila o zisk toho globusu, čiže je to tak. No a Viktoria Rebensburgová, preteky nám vrcholia, súboj o víťazstvo sa začína práve v tejto chvíli. Rebensburgová versus Vlhová, ale aj Michaela Šifrinová ešte do toho prehovorí, pretože to jej druhé kolo bolo parádne, aj keď strata sekundy a 33 stotín je určite veľká. Ale vidíte, že už sa ten náskok mierne skresáva, aj keď nie tak, aby Rebensburgová v tejto chvíli ešte bola Šifrinovou ohrozená, ale druhá polovica ešte to môže takisto veľa ukázať. Že Vicky a Petra by si to mali medzi sebou rozhodnúť, ktorá, pretože naozaj môžeme vidieť, že ten náskok z prvého kola je tak obrovský, že sú to pretekárky, ktoré sú veľmi silné v tejto disciplíne a aj keď je to Michaela Šifrin, tak zase si myslím, že Vicky a Petra sú tiež výborné pretekárky a tá forma ich v obrovskom slalome je naozaj výborná, takže nemal by ich už nikto ohroziť dnes, aj keď je to Michaela. Vicky ide jasne na prvé miesto v priebežnom hodnotení, aj keď tam bolo mierne zaváhanie, ale ten náskok je dostatočný, aby Michaelu v konečnom súčte zdolala. Aj keď druhé kolo prehráva s Michaelou, tak celkovo je to o 49 sekundy lepšie v porovnaní s Michaelou, aj tak je to druhé najlepšie kolo Viktorie Rebensburgovej, ktorá už teraz patrí k najlepším protagonistkám obrovského slalomu v celej histórii. Má 3 malé globusy za túto disciplínu, 14 víťazstiev v tejto disciplíne, je olympijskou víťazkou, takže naozaj už nemusí nič dokazovať. No a Petra Vlhová má šancu opäť dve veľké hviezdy obrovského slalomu zdolať. Či už Šifrinovú alebo Rebensburgovú. Tak držme palce. Petra má fantastickú formu. Má šancu vyhrať 4. obrák za sebou. Keď počítame aj Európsky pohár v Jasnej a majstrovstvá sveta v Óre, tak tá séria je neuveriteľná, ktorá môže byť. Áno, odštartovala naozaj výborne, takže myslím si, že ide si za tým svojím cieľom a byť
vytúženým víťazstvom. To, že stratila, si myslím, že ešte nič neznamená. Petra urobila obrovský rozdiel oproti ostatným pretekárkam, hlavne v tej strmej časti. To bola naozaj veľmi presná jazda s držaním optimálnej línie alebo až ideálnymi miestami. Vynikajúcim časovaním obľúkov. A keď teraz je to už strata 15 sekundy a Petra, no, nebude to jednoduché. Nie je to teda v tom prvom kole, ale verme, že ešte teraz pustili, že a 15 stotín sa dá ešte stále dobehnúť a predbehnúť. Stále je v hre o víťazstvo, ale Rebensburgová má šancu vrátiť Petre prehru, ale 6 sekundy do brúhov. Stratila dole, tak takže to je ja dobrá myslím, šanca, to je dobrá šanca, áno. Áno, Petra opäť prešla to môže výborne byť tieto víťazstvo. strany, že bude to tesné. A je v cieli, je to napokon prvé miesto, 11 sekundy zdoláva Viktóriu Rebensburgovú a podobne ako v Óre, opäť je najlepšou. Fantázia, štvrtý víťazný obrák za sebou od Mariboru. Ťahá túto sériu, tam to bolo síce delené víťazstvo.